Vítajte v mojom neplánovanom vlogu. Bude veľmi krátky, lebo nemám moc nabitý mobil. Išla som trošku na bicykel a prišlo mi tuto veľmi veľa vecí, jak tak kúkam na tie suché polia okolo. Prišlo veľa uvedomenia, ale chcem inú vec spomenúť, a to takú, že my tam, kde bývam a okolité dediny na Facebooku, fungujeme strašne tak, že ľudia veľa vecí darujú, keď už niečo nechcú, kúpia si nové a nechcú to vyhadzovať. A proste aj ja neviem, aj keď mám veľa kvetov na záhrade, tak furt kvety rozdávam, alebo proste ovocie som rozdala, keď som mala veľa. Alebo proste tiež niečo, čo chcem vyhodiť, ešte by to niekomu poslúžilo, tak to vlastne dám takto a niekomu to ešte poslúži. A napríklad bolo to asi predvčerom. Ja si tu sadnem asi na zem na chvíľu. Bolo to asi predvčerom. Ja si tu oprem telefón o môj ruksačík. Ups. Bolo to asi predvčerom, keď som videla na Facebooku, tam niekto asi upratoval proste kuchyňu a mal tam strašne veľa kuchynských vecí, akože daruje. A bolo tam ako veľmi veľa toho bolo. Bolo tam fakt všelijaký mix všelijakých vecí. A ja som si tam povedala, že také dve veci z toho, že by sa mi zišli. A že teda napíšem akože tej pani, že by som si to došla zobrať. A potom som si uvedomila, že áno, je to zadarmo, ale som sa tak spýtala sama seba z toho môjho vnútra, že či sú to veci, ktoré naozaj akože potrebujem, hej? Lebo niečo chcieť a niečo naozaj potrebovať a finálne to aj využiť je druhá vec. Čakajte, ja si zoberiem vodu, lebo som smedná. Lebo už začína pieť slnko. No a tak som sa tak nacítila na seba a povedala som si vlastne, uvedomila som si, že tie veci nepotrebujem. Ups. No. A tým, že som si povedala, že sú to veci teda asi pre niekoho iného, nie pre mňa, tak som vlastne uvoľnila ten priestor, že som to teda si povedala, že ja to teda fakt nepotrebujem. A nehala som to tak. A ja som vlastne, viete čo, mňa až do plaču normálne, ja som to zrovna včera spomínala v tom videu, že ten utopický socializmus, včera som to video, nešlo mi na YouTube nahrať, nedalo sa mi na YouTube nahrať, keď chcete. A teraz tí, čo toto video pozeráte na YouTube, tak si vypočujte to video z dňa predtým, zo včera. Má to 34 minút a je to na mojom YouTube Zuzana Solem. Na Facebook mi nešlo nahrať ani do príbehu z toho videa, ani to video. Zaujímavé, prečo mi to nešlo nahrať. Tak kto chcete, tak si to pozrite cez YouTube. Proste na YouTube to mám. A tam som to spomínala tak u koncu videa, ten utopický socializmus, a že verím, že to raz bude realita. A ono už to aj je realita. Napríklad ja už to v podstate žijem, že ja vždycky dostanem to, čo ja potrebujem a ja zase dávam to, čoho ja mám viac, kde som ja obdarená, ako napríklad malovanie obrazov, že je to vlastne dar, ktorý mám. A napríklad, keď sa mi rozmnoží kvetinky na záhrade, tak ich zase ďalej rozdávam, alebo keď mám veľa ovocia, tak rozdávam ovocie. Takže každý každý podľa svojich schopností a každému podľa jeho potrieb.
A v podstate som si uvedomila, že ja už to vlastne akože žijem. Ne niekedy na 100%, ale viac menej už akože som v tom. A včera sa mi stala taká krásna vec. Ja som išla večer so psami a suseda, a suseda oproti z domu mala pred domom vyhodenú stoličku, koženú stoličku na kolieskách otačajúcu sa. Také, akoby medzi stoličkou a kreslom, s takým vysokým polstrovaním, také. A ja sa tak potom poškulovala a išla som so psami. A bolo mi trápne sa jej spýtať, že či to vyhadzuje, že by som si to zobrala. Potom som došla domov a nedalo mi to, tak psov som dala donútra do domu. Išla som von ešte polievať kvety, čo mám pred domom. A zrovna došla druhá suseda za touto susedou a oni akurát stáli vonku pred domom. Takže ona bola vlastne pred tým domom, kde mala tú stoličku. Tak som sa proste spýtala, že ahoj, že prosím ťa, že akože vyhadzujete tú stoličku. A ona, že áno. A hovorím, a môžem si ju zobrať? A ona, že áno. A ja hovorím, a je funkčná? Ona, že vieš čo, že je pokazená len tak, že nedá sa dať akože hore a dole. Hej? A hovorím, vieš čo, to mi nevadí, lebo ja by som ju chcela k malovaniu obrazov, keď malujem, akože a mám plátno na stojane. A toto mne vôbec nevadí, lebo ma tu pícha tá suchá tráva. Lebo ja mám stojan, ktorý sa vlastne dá nastaviť ako výška toho stojanu. Takže vlastne mne nevadí, že sedím nižšie a že sa neviem posúvať so stoličkou, lebo ja si posúvam plátno. Tak som si to ľudia zobrala a je to nenormálne. Tak sa na tom sedí. A ja viete, na čo malujem, na čom sedím? Ja nemám stoličku. Ja mám to nejaký stolík na kvety. Je to len taký plastový ako tanier na takých nožičkách kovových. A na tom mám takú centimetrovú, taký akoby podsedak z Ikei za nejaké euro 2. A ja na tom prosím pekne sedím. A niekedy tam, no nie úplne v kuse, ale sedím tam aj niekoľko hodín cez deň. A ja som vlastne dostala tú stoličku, ktorú vlastne ja som potrebovala, hej. Akože ja som to vedome nevedela, že to potrebujem, ale mi to až proste dneska došlo, jak som tuto vonku na bicykli, že presne si to včera spomínala, že každý podľa svojich schopností a každému podľa jeho potrieb. Že naozaj, že každý, keď sa podelí s darom, ktorý má on sám, tak zase on dostane to, čo potrebuje na ten svoj život. A nie sme stvorení na to, aby sme tu chodili do práce na 8 hodín denne a aby sme proste robili otrokov nejakému systému. My vlastne tým prichádzame o svoju vlastnú silu, ktorú dávame úplne tam, kde vlastne by sme ju dávať nemali a nemáme ju potom pre seba. A úplne ma to teraz až tak strašne dojíma, že vlastne nezobrala som si to, čo mi nepatrilo, to, čo som chcela akože z tej kuchyne nejaké veci, že som si povedala, že to je asi pre niekoho iného, že ja to fakt nepotrebujem. A ja som vlastne do 24 hodín dostala to, čo vlastne mne fakt bodne, lebo ja sedím a ešte ja som teda akože chudá, no tak ja na tvrdom sa nesedím moc dobre. Takže vlastne teraz, keď malujem, teda budem malovať, tak si sadnem na také pohodlné kreslo, kde sa vlastne oprem a má to kolieska, takže nemusím sa naťahovať potom aj za farbami. Ja sa viem vlastne posúvať na ňom medzi plátnom a tým stolikom, kde mám farby. A proste takto funguje život. A ten život funguje sám. My vlastne ani, viete čo, ja si nič neprajem. Ja nemám žiadne túžby, žiadne nejaké ako keby priania. Proste, lebo ten život ide sám a on mi sám dá. Ako chápete, že mne doslova tú stoličku dal pred dom, lebo to bola suseda oproti. To je, mne sa dejú v realite také neskutočné veci. Fakt, ako neskutočné veci sa mi dejú.
A som za to vďačná. Viete, čo ja najviac, ani ne, že si prajem nejaké veci a že chcem, ale ja najviac, čo prežívam, je prežívanie tej vďačnosti. Ja som šťastná za každý deň, za každé ráno. Ja si večer poviem, každý večer si poviem, si poviem, že aký som mala krásny deň, lebo som ho fakt mala krásny deň. A pre mňa je krásny deň, keď som bola napríklad pred pár mesiacmi chorá, keď som celú noc mala 39 stupňov a nemohla som si ani tabletku dať na horúčko, musela som si tým proste prejsť. Aj to bolo proste, aj to je súčasť toho života jednoducho. Neodporujem takýmto veciam, neutekám od nich, nechcem ich hneď zmeniť, že Ježiš, je to niečo zlé, rýchlo šupneme si 2 paraleny. Nechám to prejsť cez to telo, cez to vedomie proste. To telo sa s tým vysporiada samé. Má to nejaký zmysel, prečo sa to deje. A to je, viete čo to je? Ako fakt, že tešenie sa z maličkosti, aké mám nohy hen doškrábané. Ja som bola predvčerom na Černiciach v lese, takže bola som na bicykli, takže som si aj zašportovala. Bola som v lese, čož, hej, milujem les, milujem stromy a nazbierala som si 2 kg černíc a včera som si z toho uvarila neskutočný džem, úplne taký dobrý. Proste. A ja som tak vďačná, aj keď idem z toho lesa, že si to tam natrhám. A čím viac som vďačná, čím viac, ale ako ne, že sa to hovorí, ale že to naozaj, lebo vďačnosť, viete čo, vďačnosť není to, že raz poďakujem, že mi niekto niečo dá. Vďačnosť je to, za mňa, že cítim stále a som pre mňa vďačnosť napríklad znamená, že si vážim tie veci, že to jedlo nevyhodím, že keď ho napríklad nezjem, dám ho do mrazáku, alebo ho zjem nejak ináč na druhý deň. Mne tam spred 2 dní ostala rýža a ideme si teraz grilovať, tak proste si ugrilujem syr a tú rýžu k tomu dojem a proste, že si vážim tie veci, že sa o ne aj starám sa o seba, o svoje telo, proste nedávam si do tela nič, čo tvorí nejakú závislosť, takže akože káva, alkohol, cigarety, to proste nepoznám už dlhé roky to nepoznám. A to prežívanie života je na takej krásnej, hlbokej úrovni a tá vďačnosť proste to je. Ja sa ani nekúkam do telefónu, lebo ja som teraz tu pri poli, ja sa kúkam teraz, vidím, mám nádherný výhľad na Karpaty a tuto na tie stromy a tam vzadu je les. Takže toto som chcela, že ja tomu verím. A ne, že tomu verím, ale je veľa ľudí, ktorí to už žijú a je veľa ľudí, ktorí už sa podelia o tie dary. Je veľa ľudí, ktorí sa podelia o dary bez ohľadu na to, že koľko za to dostanú peňazí a proste ale urobia to a nerobia to ako prácu za peniaze, lebo ja aj ten Brooklynský most